Tréningy netrvajú dlho. Toto je jeden z tých dosť dlhších, lebo som tam... Dobré ránko dneska. Dneska nie s detičkami, hneď najskôr ja ráno. Za chvíľu vyrážame. Musím stihnúť autobus, lebo idem do školy, potom ich zaniesť a utekať na autobus a potom z mesta rýchlo do práce. Čiže raňajky, mali ovsenú kašu, tvarohový koláč, ja som mal proteín a vločky a za chvíľu frčíme. A takto táto malá výstraja, už prizlečená, krásne sa obliekla sama. Môže toto pozerať, počúvať? Že ja viem, takého z kohu to má a sama si to zapne. Všetko v tej skrinke. Ešte dáme potom Benny mu papať. Otočíme sa. Pôjdeme už rýchlo, aby som stihol. No a ide sa husky moje. Podarilo sa v peknom čase nám ísť. Stihneme to pekne. Deti už v škôlke 7 hodín a frčím na ten autobus mi ide. No 7:05 je za 15 minút, ako ráda. Frčím do roboty, no dneska to bude také. O 2 hodiny neskôr prídem, takže budem aj o 2 hodiny dlhšie, až do 4:30, no. A dneska cvičenia nič nebude. Včera som bol v tom fitku na tie nohy, ramena, nejaký doplnok na cecky, tricák. Takže až zajtra. Takže frčím, nech stíham. Už kráčam hore. Mám to na nejakých 20 minút. 13:27 a ešte do 4:30 tu budem. To sú tie 2 hodiny, čo som išiel ráno neskôr. No a potom driapem za babami domov. Skúšam, neviem, či ste mali, ale zero. Také. Čo ja nikdy som tento energetiak nemal, ale také obyčajné. Nerobil som si kávu a popíjam. Vy tu mávate, či dávate si také veci? Fú, no konečne 4:30 a ide sa domov. Za pol hodinu mi ide bus a celkom dlhý deň, ale v pohode. Vyzerá, že bude pršať, tá obloha je kadejaká. Tak čo zatím? No, že to ďalšie ráno na raňajky si a teraz robím iba ovsenú kašu, čučoriedky a potom tam čapnem proteín a zase klasika, frčím do toho. Zaniesť baby do roboty a po obede sa zacvičíme. Deväť hodín a k zubárke zase už druhýkrát tento rok. No predtým som 15 rokov nebol u zubárky, ty kokos. Ako prehliadku áno, ale že furt zdravé. Teraz po rentgene mi našla 2 ďobky, tak mi to chcel praviť. Nechce sami, deti som zaniesol, dneska je voľno. Čiže potom, keď príjem domov, len nejaký obed spraviť a v obede zase po deti. Včera som cvičil, prd som sem dal z toho. Takže zase nič. Musím urobiť zvlášť také video iba zase na niečo. Doma nakoniec peši, 2 km peši späť, čiže kardio za nami. A teraz si dáme už len dám dvojité espresso. Keďže mám čas, ešte aj do 3 hodiny, takže pôjdem zamakať dneska, ale pre zmenu dám chrbát. Mám ho na sobotu, ale rozdelím si to tak, že dneska dám ten chrbát, zajtra dám voľno. Piatok alebo sobotu dám to, čo mám na zajtra a v nedeľu dám iba nohy do fitka.
Takže vidíme sa aj na tréningu dneska. Yes, takže je čas. Dáme asi hrázdu, ako vždy nejaké príťahy. Nejaký mŕtvý ťah asi. Tricák. Ako vždy, rozcvička. Poskačeme, rozhýbeme ruky, lakte, klby a pôjdem dať prvú rozcvičovaciu na hrazde. Dneska si tam asi nebudem dávať veľkú váhu, možno sa len využijem len 15 kg ako záťaž na opasok a dneska skôr ide taký jemnejší tréning, ale proste musí to byť zlyhačka, musí to byť úplne, že 1, 2 opakovanie ku koncu alebo úplne vypínačka pri určitých cvikoch, ako to ide. Takže ideme prvú rozcvičovaciu, túto rozcvičku si nebudem dávať, ak sa na tým ako skáčem, takže ideme na prvý cvik. Teraz klasicky opasok. Kilový kopúč, ja som tu šnúru, začnem, pasok a jede sa prvá taká ťažšia. Opakovanie, ak sa nemýlim. Máme desinu, pauzy a ideme na to. Dáme s ňou dve s touto váhou, potom sa vrátim ešte 15 a možno ešte s vlastnou váhou. Som hladný, jak vôň, idem len vodu a kávu som mal. Neobral som to aj kafenovú, to som tak rozpolo. Aj naďasne, že radšej nech si to vám pokoj s tým. No ale už sa teším na obed. Na obed čak uvidíte, čo bude na obed. Skoro každý deň mám to isté. Hlavne cez týždeň, keď som v práci, mám dneska pracovný deň, ale mal som voľno, že som všetkým dvakrát žal obed za deň. Dobre, ideme teraz tú prvú. Pracovnú, čapneme to na ten opasok. Opa! No, uvidíme koľko. Dneska sa necítim až tak, ale spravím 4, spravím 10, spravím 10, to je jedno. Spravím toľko, aby som niečo. 5 tam bolo, teraz dáme ešte jednu.
Teraz si dám dole a dopumpujem to. No už od včera som to trošku stiahol a musíme to dať dole, lebo tam tuku je dosť. A ideme trošku zhodiť aspoň zo 6 kg, by som chcel. No uvidíme, bez pásu by som chcel 10 cm, veľa, ale to sa dá, Šupol som teraz 2200 až 2250 kalórií a potom to už začínam chudnúť, to som musel dole na minulých rokov, čiže malo by to ísť a potom možno sa dostane až na nejakých 2000 za 2 mesiace. Uvidím, nechám to mesiac na nejakých 2200 alebo aspoň 2 hotovo, úplne hotovo. Dobre, poďme na ďalší cvik, dáme príťah jednoruček na lavičke. Dobre, idem hneď, už rozcvičovať si nedávam. Idem tieto 2-3 krát dám, nejakú pracovnú s týmto a hotovo. Toto dám ešte 2-krát, už to bude to isté, neviem to už točiť, 2-krát dám ešte toto. Takže tie príťahy jednoručkou som dorobil, ešte tu som dal na úzko, na hrazde 2-krát, na úzko, nazad, na chrbát a teraz pôjdem mŕtvý ťah. Ale len tak sa takou lakšoval, namiesto tých hyperextenzií na spodok chrbta, nebudem robiť úplne dole, len také polovičné, keďže mŕtvý ťah už som mal, ťažký tento týždeň, len tak na ten spodok chrbta to chcem dotlačiť. Takže prvú dávam takú malú rozcvičovaciu, možno s 30-40 kg a ideme na to. Nechcem dávať nejaké veľké valiter do lopatky, ma tak trošku pricyklo minule. Takže nechcem to preháňať tento týždeň. To bola taká na rozhýbanie a teraz pridáme váhu a poďme takú ťažšiu. Tak prihodili sme 30 kg plus, ešte na kraj a ideme také. Hop. Práve nerobím také úplne klasický deadlift, len také polovičné na ten spodok chrbta, ako keby robíte hyperextenzie na stroji, len tu si to robím na také polovičné. Čiže zase tam pridám ešte 10 kg a dám ešte 1-2 krát. Tak a ideme. Teraz ďalší.
úplne cítim ten spodok brutálne. Skúste ho tak iba, aby ten spodok bral. Spravím ešte raz a ideme dať ten triceps, hej, dám dneska ten tricák. Takže ideme si to nachystať, tu si dám ešte jednu a vidíme sa pri tricáku zase. Povedz, neberiem žiadne veci, mám obyčajný proteín a kreatín, aj kreatín už v poslednej dobe dávam len deň, keď cvičím, nejakých 8 gramov a snažím sa to jednou všetko riešiť. Proteín si dám akorát ráno kašou a možno niekedy, aby som doplnil jeden ešte možno denne, ale väčšinou len jedenkrát denne a stačí mi, lebo mi stačí okolo 2-3 gramov bielkovín na kilo a čiže ja keď mám 170 gramov bielkovín, tak mám bohato na 2 gramy, ale niekedy dám aj 200, hej? A ja si myslím, že to bude stačiť, čiže točím sa púr okolo 2,1-2 gramy bielkovín na kilo. A nemám 150 kg, že by som to musel doháňať nejak veľa, normálne 3-4 jedla denne a hotovo, ale v podstate mám raňajky, obed a večer medzi to mám len možno mozzarellu alebo ten proteín alebo nejaké ovocie. Mám tie 3 jedlá, kde chcem mať tie bielkoviny. Aspoň tých 140 plus niečo doplniť tým proteínom, aby som bol aspoň na tých 170 každý deň a to úplne s prehľadom. Podám iba rozcvičku bez váhy. Rudané tiež, len tu už použijem tento opasok. Ďalšie. A už si musím kúpiť origoš. A zatiaľ to dáva. Takže ideme prvú takú s váhou. Nech si to trošku prispôsobí to telo. A zaťaž. A teraz mu tam čapnem 45 kg. Zjel som zase 2,5 kg minulý týždeň a teraz mu dám zase 2,5 kg, lebo s tými 42,5 som spravil v kľude 80 opakovaní. Čiže idem to naložiť. No vidím, koľko dám. Už tu mám úplne že minimum. Hádam to vydrží tá šnúra. No uvidíme, koľko. Musím sa úplne že zohnúť, lebo už to nemám nejako schytiť. Môžem to takto zapnúť na opasok. Riadna nálož, už to aj ťahá. Toto je už ten limit. Ešte raz zase. Super. Paráda, takže je to tam 40 kg, koľko bolo? 8? Bol, neviem. A dobre, pojeme s tým už na nejakých 12. Ak keď to dosiahnem, tak potom prihodím, ale to už si musím kúpiť poriadny opasok, kurva toto nie, už to bolí tu po bokoch, to už ťahá. Bol taký vynález na doma. Takže ešte dám jednu. Ešte to brucho dám vo vise, nohy budem dvíhať zo 3-krát, čo to bude, alebo aspoň by to bolo cítiť. A to asi všetko z tohto tréningu, takže
Ideme na to brúcho. Dávam tu v dome pod. Good, takže tu dáme ešte 2-krát a hotovo a vidíme sa pri obede. Tréningy netrvajú dlho. Toto je jeden z tých dosť dlhších, lebo som tam bol až 52 minút a väčšinou do 40 minút to mám, lebo dávam malé pauzy, maximálne 2 minúty a keď cvičíte čas čistý zo 20 minút tréningu v kuse, tak si myslím, že to je ok. Hlavne ide o to, že dáme nejaké 2 rozcvičovacie a potom dáme nejaké 2 pracovné s maximum a potom jednu takú 80-70% nech to riadne ešte ide a to je vybavené za chvíľu. Proste dám to do zliehania alebo nejaké 1-2 opakovanie predtým a podľa toho, aký je cvik, aby si neprivodili nejaké zranenie. Jasné, že na nejakom benče nepôjdem do zliehania alebo čo, som sám doma, som hore a kto mi pomôže? Nikto? Alebo drepy, alebo čo? Takže s rozumom a opa, špina na zemi a hotovo. Už sa budem umyť a nachystanú si obed. Klasické takéto hoväzie mäsko, skoro každý deň, rýža a ide sa. Vykúpim takéto. Vlastne je to okorenené čisté hovädzie mäso a tu mám na 2 obedy, čiže každé koliečko má 100 gramov, je to 400 gramov. V pohode. Na tanieriku pekne spápam, je hotovo. A to je na dnes všetko. Už potom klasicky poviem po decka, môžem do obchodu. A niekedy zase pri niečom inom a takže majte sa pekne, čaute, cvičte, trénujte, jedzte, starajte sa o seba, pekný deň, ahoj.